Tam aj furpená, aj dlhé šroby. Ja to sa čo pojme. Usadí tam, skrý to potom, Aňko. Ale ja musím aktualizovať svoju kôhu do boja. Tu to není signál, tak dobre. Ale ja to mám fonte, že ne. Dance. A nám budú čosi bičovať. Boha, hlavne, že 50 ročník. Nie nás odfotiť. Pozadí bolo úzavé. Na táčovke sme sa chceli povedať. Strašne
Rýchlo vzdych, žiadne naháňanie. Počkaj na tie autá. Nadával. Nazdár! Náči na koniec. Myslíš, že je to bez duša? Ja tu mám flaky, čo mi náhodou. Dostaneme defekt v lese, kde je 1 500 000 komárov a všetko nás tu žere. Malária, malária. A to je Formula 1, toto je len Formula 3.
500 metrů. Hovorím. 500 metrů a potom je 8 km do vaní. A hore, hore, hore. Hore ještě. Až tam ten další. Tam dej necháte bicykle. Hello. Hello. Tu jsme vám. Chlapci, končí se vaše trápení dneska. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. No, aj zbierač mŕtvolu, že tu. Chalani hore, prísudy, tam sa nechávajú bicykle, ten penzión Valberg. Dorazený cieľ. Chmelnice sú krásne. Takto pivo, co prodávajú. Ľubo, kade prechádzame? Dole vám musíme. Chmelnice. Chmelnice, Vinice. A osobiči. Tady každé léto, čo kurva mi tady nemôžem zablúdiť, jaké pojebané muzeum 500 metrů. No, môžeš. A platíš rotu, to tam není niečo. To je na bude. Hej, zvíči. Gugatý.
Že či ideme na pivo, či nie. Ja nebudem ani na jednom videu. Tak si sa kúpal. Nejaké kresla. Uá, to je cesta. Či môžeme pridať? Môžeme pridať. Na tie nohy, makaj, makaj! Slap, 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 žiadne zaulievanie, poďme, hop, hop, hop! Povedzme, že sme pochopili. Teraz sme deň veselí na Morave a v parčíku, jo. Pocity. Výborné. Kavička. Môže byť. Robko. Inžiško vynikajíci. Pivko. Hrástik, čo hovoríš? Tak ťahaj domov. Ťahaj domov. Ľubko, povieš niečo do pre televíziu Markíza alebo Joj? Netreba to škrábať, hej? Rastík. Posledný dáme dáme zlatý hřeb. Neboli Liborka. No daj, nejakú perlu vypustí zase nedelnú. Nič nevypustí, aj prosím ťa. Malý až. Ďakujem.
to je voľná? Môžeš robiť. Áno. Ja taký. My sme nedorobili diplomy.